Čaute, čaute. Posvieťme si na spravodajstvo. Markíza v hlavných správach ani nespomenula nášho Mareka. Za to informácia o francúzskej pamiatke sa tam zmestila. Reportáž bola iba v prvých televíznych novinách o 17:00, a to ešte aká. Uviedli slovná potyčka vraj na jeho pozemku. Všetci dobre vieme, že to bolo ďaleko od jeho 1/13 pozemku, získaných za záhadných okolností. Chcel ho vraj len zastrašiť, ale guľka ho zasiahla do hlavy. Takže nie on ho strelil, ale tá guľka sa rozhodla ho tráfiť. Sudca prvostupňového súdu ho do väzby nevzal. Prihliadol na ťažkú životnú situáciu obvineného. Má 3 deti, všetky trpia ťažkým zdravotným postihnutím a je jediný živiteľ rodiny. V skutočnosti deti majú 17 a 19 rokov, on s nimi nežije, ani vlastná rodina s ním nechce byť. Právnik uviedol, bránil sa pred útočníkom, ktorý mu zlomil nos. Takže Bako, čo mal konflikt s každým, koho stretol, bol akože napadnutý našim Marekom, ktorého všetci poznáme ako absolútne nekonfliktného človeka. Hlavné správy Joj Krimi začali takto. Bako, ktorý trafil Mareka do hlavy pri prechádzke s obsom. Všimli ste si ten rozdiel? Bako trafil, nie guľka trafila. Odchádzal z krajského súdu v Putách a bol eskortovaný priamo do väzby. Branislav Harabin, syn Štefana Harabina, sudca prvostupňového súdu, ktorý Baka nevzal do väzby, sa vyjadril v súlade s reportážou na Markíze. Jeden zo synov má 19 rokov a vie fungovať takmer bez obmedzení. Jeho o 2 roky mladší súrodenci chodia na strednú školu a vie sa o nich postarať matka. Reportér sa pýta Baka, čo hovoríte na to, že nebývate doma už vyše roka, ale bývate v karavane? A teda jeden z hlavných dôvodov nevzatia do väzby Branislavom Harabinom bolo, že sa stará o deti. Výmysel, ktorý bolo možné ľahko overiť. Krajský súd rozhodol, že matka sa vie o deti postarať sama. Koniec koncov žijú už rok oddelene. Šetrenia v Bakovom mieste bydliska konštatovali konflikty so susedmi. Bako s Marekom sa dostali do konfliktu vraj kvôli psovi a výstrel padol z Bakovho auta. Bako sa bráni, že Marek mu na aute vraj rozbil okno a dokonca mu vraj zlomil nos. Jednoducho, že vraj Marek na ňo zaútočil palicou. Najprv k Markíze a Jojke. Je zjavné, že ak sa jedná o našich ľudí, tak sú chránená zver. Aj Harabin, ktorý prihliadol na vymyslenú životnú situáciu, záhadne rozhodol. A Markíza, ktorá uviedla, že sa to stalo na Bakovom pozemku, bohapusto klamala. Takže dobre rozmýšľajte, kde pozeráte televízne noviny a aké médiá čítate. Táto kauza je ako lakmusový papierik. No tak Marek vraj s obsom a palicou v ruke naháňal Baka. A ten mu nevedel na aute újsť, tak zastavil a Marek mu rozbil palicou čelné sklo. Tak vystúpil a Marek mu palicou zlomil nos. A namiesto toho, aby mu zobral ako bývalý policajt palicu, čo by určite zvládol, tak vyťahol zbraň, aby ho zastrašil a tá náhodou vystrelila. Počul som už veľa rozprávok, ale túto by nezožralo ani dieťa. Kladiem si otázku. Kto je pán Baka, keď ho chráni Harabin, Markíza, Slovenský pozemkový fond? Odpoveď je ukrytá v akciovej spoločnosti Georeal, ktorá záhadne kúpila 28.3., čiže počas týždňa, čo bol Baka v domácom väzení, 1/13 od Baka a 12/13 od Slovenského pozemkového fondu. A teda je dnes jediným vlastníkom tohto pozemku. Takže v ďalšom videjku sa pozrieme práve na túto spoločnosť Georeal.